zdraví vás Biba a Peta. Teraz si robíme make-up. Takže, tu máme krém od Victoria's Secret, levandula, alebo nejaký kvet. A kozmetickú taštičku. Máme v nej lesk, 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 lesk. Potom tu máme špirálu a ďalšiu špirálu. Zrkadielko od Antikoncepcie. Je to tia. Nie je to tak, jak to vyzerá. A potom tu máme nejaké malovatka. Zase tia. To je ničiňak. To je to ten. Drogeria. Len drogeria. To je od tety. Nie. V DM-ku som to kúpila, hej? Pozor na to. No, toto je na lica. A potom tu máme štetku. Takže, toto dáme preč. Takže, ideme sa namalovať. Najskôr použijeme... Čo najskôr použijeme? Neviem. Takže najskôr použijeme špirály. Od Astor. Ja sa neviem od... Wow. Extra wow. Rimmel London. Takže. Paťa, snaž sa byť krásna. Tak. Moc mi to tam nejde, ale dobre. Dúfam, že funguje. Takže. Malujeme si oči. Pekne to tam strčíme. Si nemalovať. Bez zrkadla. Bez zrkadla. Ty si mi čo? Paťa, snaž sa byť pekná, prosím ťa. Ide ti to? Neviem. Predstav si, že budeš takto v škole. Tak sa dopadnete, keď nemáte zrkadlo. Au, moje oko. Takže počkaj, celé to namalujeme ešte raz. Tak. Paťa, čo na to hovoríš? Vyzerám jak Nicki Minaj. To mi dáš. Hej, more, vyzerám, ne? Ja vyzerám jak... Počkaj, a toto dokonalo. Toto nám už nebude treba. Počkám, kým si Peta domaluje svoju hezkú tváričku. Je to kráska. Moja pička je tak. Si nejaká moc pekná. Ďakujem. Tak toto pôjde, keď sa opice malujú. No. Takže špirály dáme preč. No. Farba na lička. Paťa, otvorila som. Daj si to. Je to takto, hej. Paťa, ja som dala moc veľa. Ja som si to chcela ešte použiť na nejaké účely. Si mi to zničila. Bože. Ježiš. Bože môj. Ale na aké účely? Už vyzerám dobre? Vôbec sa nečerveniaš. Teraz predvedieme, ako sa opice to dáva aj na čo. vody vymalujú. Trocha dáme na nos. Neviem. Počkaj. Vyzeráš perfektne, ukáže sa. Musíš si to s tým dohnúť. Mám to aj na nohaviciach. Kde je ten dotvárek? Takže, no. Farbu máme. A potom si umýte ruky, pretože bude to vyzerať ako keby sme si ja zabili ryby. Áno. Vyzeráme... Krásne. Počkajte. Počkajte. Myslím, že vyzerám perfektne. Tak to pôjdem v pondelok do školy. Je sobota, hej. Dokonalo. Taká krása. No, teraz si dáme lesk. Paťa, počkaj. Tento si dávame. Najskôr tento. Reklama. Dobre? No, takže... Všade. Dobre. Všade ho máš mať. Bože. Takže, daj si tento. Ja si dám tento. No, musíte zobrať veľa. Neviem, na čo sa to používa. Asi sa to dáva do tu. Myslím, že tu, Paťa, robíš to zle. Sorry. Musíte, aby videli každý váš nos. Ste naznačili, kde máte nos. To stačí. Tu máš teraz ten môj.
Alebo nie, ten je priesvitný, nič tam nevidno, preboha. Povedz, zober si tento a v tom je vidno. Nakreslíme si nejaké srdiečko. Srdiečko. Och, áno, aj oblačík. Viete, a keď vám dojde cerovská na obočie, tak to dávajte, ale teraz to nebudem ukazovať. Daj si to na obočie. Hedmane, je tam chlp. To obočí. Tak. Nakreslím si tiež srdiečko krásne. A teraz najdôležitejšia fáza. No. Očné tiene. Dáme si fialové. Čo na to hovoríš? Fialové teraz idú v móde, takže... Ja mám najviac rada, také ja mám pekné, rada fialovú. zelené. Ja mám rada fialovú. Takže, daj si iba trocha, nie že mi zničíš aj toto, prosím ťa. To si zničila ty. No. To si zničila ty. A to sa asi dáva na bratu. Och, Je mňa. to taká blondina, že si to dávam tu. Ty musíš byť riadny debil. Bože, to je moje toto. Jak sexy vyzeráš? Och, Ďakujem, Dokonale. na teba nemám. moc by do toho hneď. Som škrlala, pochop to.